Vo štvrtok popoludní Novovešťanov zaujal nezvyčajný sprievod, ktorý prechádzal pešou zónou na Letnej ulici. Na čele kráčali ozbrojenci zo skupiny historického šermu Jago, za nimi primátor Ján Volný, tentokrát v netradičnom dobovom richtárskom kostýme a samozrejme členovia Baníckeho spolku Spiš. Cieľ ich cesty bola nová mestská kaviareň s názvom Richtárov dvor na Letnej ulici. Richtárov dvor, no v podstate má to byť hospodárstvo, keďže tento dom je národnou kultúrnou pamiatkou a má ešte ďalšie priestory, ktoré by sme chceli potom v ďalších etapách vlastne sprístupňovať mešťanom. Má to byť miesto, ktoré zbližuje, tak takéto miesto by sme chceli udržať a vytvoriť. Spišsko-novoveský richtár nechodí s prázdnymi rukami a aj teraz priniesol do mestskej kaviarne svoj dar, zmenšenú kópiu pamätníka majstra Konráda aj s malým zvončekom želaní. A hneď po odomknutí reťaze hostia si prezreli interiér. Tento strop je napríklad zo 16. storočia, čiže má už nejakých 400 rokov, robili to pôvodní remeselníci, je pôvodný, takže už napríklad bol tu zásah napríklad do tých stĺpov, čo vidíme za mnou, aj vlastne do kameňov, ktoré držia tento strop, ale to, čo sa zachovalo, tak sme sa snažili, aby ostalo zachované. Interiér je zaiste pozoruhodný a naviac ruku k dielu priložil aj známy spišsko-novoveský všeumelec Feďo Majerech. Kaviareň by však okrem príťažlivého interiéru mala ponúknuť aj čosi naviac. My by sme chceli, aby sa tu ľudia vracali. Má to byť miesto, ktoré zbližuje. Chceli by sme vytvoriť nejaké tradičné miesto. Svojím spôsobom aj vidíte sami to zariadenie, je výnimočné. Tou výnimočnosťou, ako som povedal, nechcel by som predbiehať. Máme určite pripravené ešte veľa zaujímavého pre návštevníkov a budú služby pribúdať a vlastne budeme sa snažiť, aby sa tu ľudia dobre cítili. Ako budú vyzerať ďalšie služby, ukáže čas. V každom prípade vznikol originálny priestor na dobrom mieste a verme, že upúta aj návštevníkov nášho mesta v blížiacej sa turistickej sezóne.